Co to vůbec kratom je, kde se tady vzal? Dlhoročná alkoholička prešla na kratom a zrazu zistila, že jej život ju baví. Podobný problém byl v tomhle u konopí. Veľa ľudí by sa mohlo spýtať, že prečo sa z toho ale neurobí liečivo. Jaké změny teďka nastávají v České republice v kontextu regulace kratomu? Značné. To, ako to bolo doteraz, to bolo že čistý bizár. Vítejte u podcastu Adifakta, který vám přináší kvalitní informace o aktuálních tématech z oblasti psychoaktivních látek a závislostí přímo z úst odborníků. Dnes je se mnou ve studiu Slavomír Zich. Slavomír je spoluzakladatel Československé asociace za kratom a psychomodulační látky. Je také spoluautorem jejich etického kodexu a je aktivní v oblasti regulace psychoaktivních látek od roku 2021. Věnuje se tématům, jako je adiktologie, prevence, sebemedikace a harm reduction a je také certifikovaným koučem a propagátorem kritického myšlení. Dneska se spolu budeme bavit o kratomu a souvisejících tématech a já tady Slavomíra vítám. Ďakujem za pozvanie, veľmi rád som tu a poďme sa do toho pustiť. Tak já se zeptám hnedka napřímo, co to vůbec kratom je, kde se tady vzal? Kratom sa tu zobral asi 15 rokov dozadu, toto v Európe, ale primárne pochádza z juhovýchodnej Ázie, Thajsko, Malajzia, Indonézia. Indonézia je primárne vývozcom, asi 90% kratomu pochádza z Indonézie. Je to strom, celozelené listy, v podstate má ešte také žltkasté kvety a využívajú sa primárne tie listy. Tie listy sa spracovávajú sušením a ľudia ho tam tradične využívajú už stáročia pre nejakú sebamedikáciu alebo podporu pri práci, tým, že v nízkych dávkach má stimulačné efekty a vo vyšších dávkach je skôr taký sedatívnejší. Ale tam ho primárne ľudia hlavne používali na taký ten pracovný režim, že zobrali si list zo stromu, žúvali ho a potom popri tej práci tak dokázali fungovať kľudne aj 12 hodín v kuse. Takže vlastně využívali ty jeho stimulační efekty spíše. Ty jsi zmínil, že ho používají i jako sebemedikaci, tak se zeptám rovnou, má kratom teda nějaké pozitivní účinky, nějaké benefity? Určite. Akože hlavne ľudia ho tam využívajú pre tie analgetické účinky, čiže pri tej dlhodobej práci logicky to fyzično dostáva zabrať, takže ak tam pociťujú nejakú bolesť alebo niekto je dlhodobo chronicky nejakým spôsobom postihnutý tou bolesťou, tak využíva aj v tomto kratom. Tam sa robí taký ten väčší výluch alebo vývar v podstate, že oni tam ani neužívajú tie listy, takže by ich spracovávali, že by ich prijímali do svojho tela. Že oni vlastne buď žijú ten list, ktorý následne vyplujú, alebo keď robia aj ten vývar lomeno výluch, tak vypijú len tú tekutinu a v podstate ostatné dajú preč, lebo keď som sa tam s nimi bavil o tom, že ako ho užívame my a v akých množstvách, a že vlastne ten sušený list a v takej gramáži, tak na mňa pozerali ako na niekoho z inej planéty, že vlastne mi to vôbec nepoznajú. A príde mi to trošku logické, že je to aj záťaž na náš organizmus, pokiaľ ho užívame v veľkých množstvách a predsa len nemáme žalúdok prispôsobený na to, aby sme jedli lístie. Takže, ale aby som sa vrátil k tým účinkom, tak ľudia ho tam ešte aj používajú, akože toto je skôr na takých tých empirických skúsenostiach, že keď má napríklad kašel alebo niekto má cukrovku, tak na nejakú reguláciu, alebo ešte dokonca aj pri hnačkách, že v podstate to takto vplýva na ten žalúdok, že to stiahne a takže v tomto im to príde ako veľmi benefitujúce. Ale aj tak akože primárne je to tam práve na ten nejaký ten stimulačný efekt. Jo. Já jsem právě o tom slyšela, že v některých zemích jihovýchodní Asie se kratom přidává i třeba do nějakých jako kapek proti kašli nebo do nějakých syrupů a podobně, takže tak to skutečně je. OK. No, když jsme se teda podívali na ty pozitivní účinky, tak ale jsou tady i nějaká možná negativa, je v něčem kratom nebo může být škodlivý? Áno, samozrejme, tak ako všetko. Ale ako som vlastne načrtol, tak
tie množstva, ktoré užívame tuto v Európe, tak sú asi taký ten najväčší zádrhel. Že vnímam ten potenciál negatívnych vplyvov, či už na jedinca alebo spoločnosť práve v tom, že sme nenažraní, nazvem to tak, že tým, aké nízke množstvo tam oni používajú, tak tam ani nevzniká nejaká závislosť, alebo aj keď už sa bavíme o tom sušenom prášku, tak povedzme, že keď už človek si denne dáva viac ako 5 gramov, alebo už len to, že musí si dávať denne, tak ten potenciál na tú závislosť tam je vysoký, ale nie akože až tak extrémne rizikový. Že? Aj Svetová zdravotnícka organizácia sa vlastne vyjadrila tak, že kratom je dobre študovať, ale neodporúčajú ho zakázať hlavne kvôli tomu, že ten potenciál alebo tie rizika nie sú až tak výrazné. Ale to akože nehovorím, že by žiadne rizika nemal. Že tá závislosť práve vzniká kvôli tomu, že sa čiastočne viaže na opioidné receptory, serotoninové a dopaminové ešte adrenergné. Takže tam logicky, keď si to predstavíme, že človek bude kontinuálne stimulovať tieto receptory, tak si na to dokáže vybudovať tú fyzickú závislosť. Jasně. A jsou tady i nějaké další negativní účinky, které můžou souviset s tím třeba každodenním užíváním vysokých množství toho kratomu, kromě té závislosti? Akože priamo nejaké akutné vedľajšie účinky môžu byť napríklad nejaká nevoľnosť, práve kvôli tomu, že ten žalúdok môže byť podráždený tým, ale tam je celkom rýchly seberegulačný spôsob toho, vieme si predstaviť. Ale niekto môže napríklad pociťovať nejaké závratie alebo takú nevoľnosť, občas nejakú náladovosť a takto, že v podstate ten systém už je potom následne prestimulovaný. Jasně, chápu. No a kdybychom teda vzali tady ty pozitivní i negativní účinky, nějak si vyhodnotili tu rizikovost kratomu a zkusili to srovnat třeba s nějakými jinými psychoaktivními látkami, tak kam bys ten kratom zařadil? Osobne si myslím, že kratom nie je až tak rizikový, ako sa maloval napríklad v médiách. Že na zopár extrémnych prípadoch ľudí, ktorí si potrebovali dávať 20 gramov, lebo nemali nejakú sebereguláciu, tak na tom potom dávať nejaký celkový obraz spoločnosti, že toto sú ľudia, ktorí to užívajú. Tam si myslím, že to nie je úplne správne. Myslím si, že si to nachádza veľa aj užívateľov, ktorí to používajú práve na sebamedikáciu. A to konkrétne poznám viac prípadov tuto z Česka, že pani, ktorá bola dlhoročná alkoholička, tak prešla na kratom a zistila, že jej život ju baví. Alebo ľudia, ktorí majú roztrúsenú sklerózu, takže ich to dalo nejako dokopy. A to aj jeden takýto prípad bol zaznamenaný v dokumente Zbieratele kratomu, ktorý akože odporúčam určite pozrieť. A myslím si, že je tu veľký potenciál. A tu je ešte potom taký jeden zádrhel, ktorý vidím, že veľa ľudí by sa mohlo spýtať, že prečo sa z toho neurobí liečivo. No liečivo sa z toho neurobí preto, lebo tam je 40 alkaloidov a urobiť nejaký štandardizovaný prípravok, ktorý bude z kratomu, tak ako sa vlastne vôbec spraví takýto štandardizovaný a tým, že máme aktuálne preskúmaných tak 7-8 tých alkaloidov, z čoho sú také najhlavnejšie mitraginín a 7-OH, čiže 7-hydroxymitraginín, ešte potom to je specioginín, blablabla. Ale to je práve ten problém. Ale Já si myslím, že podobný problém byl v tomhle u konopí vlastně, když se poprvé začaly zkoumat ty jeho nějaké potenciální zdravotní benefity, tak se právě začalo v tom medicínském a výzkumném kontextu směřovat k nějakému jako standardizovanému přípravku, který bude obsahovat třeba jenom THC a CBD, ale vlastně se postupem času došlo k tomu, že vlastně ten komplexní rostlinný výrobek, který obsahuje mnoho látek, které ani třeba všechny nejsou kanabinoidy a podobně, tak má mnohem lepší účinky, protože tam funguje efekt toho, že všechny ty látky se navzájem doplňují a potencují a podobně. Takže vlastně za mě z toho vědeckého pohledu není jednoduché simulovat vliv té celé rostliny v nějakém přípravku, který má standardizovaný složení. Takže jako s tím naprosto souhlasím. Ale nechtěla som ťa prerušiť. V poriadku, akože ďakujem za takýto vhľad. Premýšľam, že možno to ešte doplním, alebo neviem, či som úplne odpovedal na otázku, že
častokrát bol kratom práve mylne prirovnávaný k heroínu. Hlavne kvôli tomu, že sa čiastočne viaže na tie opioidné receptory. A to si myslím, že je úplne scestné. V rámci toho, že jeho funkcia je úplne diametrálne odlišná. Že vlastne aj to, akým spôsobom sa viaže na tie receptory a tým, že tam je mnoho tých alkaloidov, tak niektoré síce viažú sa intenzívnejšie, ale niektoré redukujú tú intenzitu toho viazania. Že on aj sám tým, ako funguje, sa seba reguluje v tom, ako funguje v tom tele. Možno jediný problém sa stáva v moment, kedy sa začnú práve izolovať tie jednotlivé alkaloidy. Môžeme to vidieť napríklad pri 7-OH, ktoré v Amerike je aktuálne pomerne veľkým problémom, že sa objavuje tento extrakt vo vysokých dávkach. A keď sa nejako študoval viac do hĺbky tento 7-OH, tak sa zistilo, že to je silný opioid, akože veľmi silná káva. Že, dobre, žiadna káva, ale... Áno, není to kafe. A to je aj ten zaujímavý spôsob, ako vlastne sa 7-OH získava z tej rastliny. Že, áno, získať ho z tej rastliny je pomerne jednoduché, ale tá rastlina samotná ho obsahuje len nejakých 100%. A naše telo si ho vytvára, keď príjmeme celý kratom, ten list alebo prášok, tak z toho mitrageninu si vlastne naše telo metabolizuje ten 7-OH. Ale stále sú to že veľmi malé množstva. Takto keď by sme si dali aj 5 mg čistého, tak za prvé nie je tam ten efekt tej samoregulácie tých ostatných alkaloidov a za druhé je to len čisto dobre, tak keď ideme bomby teraz na opioidné receptory. Jasne. To je prirovnateľné až k morfiu. To už akože... Jasně. To už se nebavíme o té škodlivosti, jakou vykazuje ten kratom. Souhlasím. Jasně, možná kolem toho 7-hydroxy probíhala i debata v kontextu regulace kratomu v České republice, kdy i u toho extraktu vlastně se došlo k tomu, že byl zastropován to množství, které by tam mělo nebo mohlo být. Možná bych se zeptala ještě obecně, jaké změny teda teďka nastávají v České republice v kontextu regulace kratomu? Značné. Akože ja to vnímam pozitívne, lebo tak odkedy sa o túto tému zaujímam, tak vlastne som podporovateľom tejto iniciatívy, pretože bolo potrebné urobiť nejaké pravidlá. A to, ako to bolo doteraz, to bolo že čistý bizar, lebo vlastne predajca nemohol informovať o žiadnych potenciálnych rizikách ani o nejakom zmysluplnom dávkovaní a mohol ho predávať len ako zberateľský predmet. Čo znamená, že nemohol ho nepredať pod 18. Že vlastne by sa dopustil diskriminácie na základe veku. Tým pádom tam bola taká prestrelka potom medzi úradmi, že prečo vlastne predajci nič nerobia preto, aby ochránili deti a predajci boli takí, my nič nemôžeme robiť, lebo inak by sme dostali pokuty. A tým pádom toto je jedna z tých zásadných zmien, že tá regulácia prinesie obmedzenie na základe veku. A potom mali by byť určité licencie pre predajcov. Vznikol vlastne celý ten rámec psychomodulačných látok, kde bude aktuálne pasovať len kratom, ale budú sa tam následne rozširovať ešte o ďalšie látky. A predajca psychomodulačných látok môže predávať len psychomodulačné látky, teda teraz aktuálne len kratom v špecializovanej predajni, ktorá by podľa mňa aktuálne pôsobí, že veľmi prísne regulovanie, že vlastne nemôže tam predajca predávať nič iné vlastne okrem toho, že niečo len spojené s užívaním. Tým pádom, čo sa týka kratomu, tak asi len lyžičku, váhu. Hrneček, vodu možno a vlastne to už je potravina, pardon. Takže ani potraviny tam nemôže byť. A neviem, prečo tam nemôže napríklad predávať tričko alebo nejaký branding, že toto, možno to nastanú ešte nejaké zmeny, akože veľmi v to dúfam, lebo mi príde, že tá regulácia je veľmi prísne nastavená na to, aký rizikový profil toho kratomu je, alebo aj iných psychomodulačných látok. Myslím, že akože je mnoho látok, ktoré sú potenciálne pridateľné na ten zoznam, ale nemyslím si, že je to voči ním fair, keď si vezmeme, že v akej pozícii to je napríklad alkohol, nikotín a všetky tieto veľmi rizikové a vedecky preukázateľné škodlivé látky. Že, čiže to mi príde ako taký trošku výsmech ľuďom, že máme tu teda látku, ktorá nie je až tak škodlivá, ale dáme na ňu takéto podmienky. A...
Souhlasím. Tak ono, regulace alkoholu a tabáku versus ostatní látky úplně neodpovídá té skutečné škodlivosti a je to spíš věc nějakého kulturně politického paradigmatu, které je potřeba jako překonat a já věřím, že, jak říkáš, že ta regulace se bude následně ještě vyvíjet a že tohle je nějaká jako první iterace a uvidí se, jak to bude fungovat nebo nebude fungovat. Nicméně ty už si trošku naznačil, že tam jsou nějaké body, které by zasloužily do budoucna zlepšení. Jsou tam ještě nějaké jiné, které si nezmínil? Premýšľam ešte, že možno práve neúplne čisto tej regulácie, ale regulácie kratomu. Že neviem, či som úplne fanúšik izolovaných extraktov. Že práve kvôli tej celistvosti a komplexnosti listu a celkovo fungovania kratomu ako takého, tak keď si to vyberieme a budeme predávať len ten jeden izolovaný alkaloid, tak mám obavu, že by tam mohli byť nejaké problémy s týmto spojené. Čiže toto ešte možno je taký potenciálny zádrhel a rád by som predišiel nejakým scenárom, že vlastne že by tá regulácia mohla pohorieť na tom, že tak predávame tu čistý opioid. Jasne. Že toto je možno také len jedno z tých nemilých vecí. Určite som rád, že konečne sa môžu komunikovať veci ohľadom či už užívania nejaké harm reduction a toto. Neviem, do akej miery to bude v réžii vlády alebo spoločnosti, že či budú akože vznikať nejaké spolky alebo organizácie, ktoré sa tomu harm reductionu budú venovať, alebo to pôjde priamo akože od tvorcov a ľudí, ktorí fungujú v rámci tejto regulácie, že či to je nejaký ten rozpočet pridelený aj na toto, čo by som akože privítal, lebo ono je super akože zregulovať tu nejaké látky, ale len tak ich pustiť do sveta, že teraz si žite svojím životom bez toho, aby ľudia vedeli, že čo to vlastne je a s čím sa nejako premýšľam ešte, že čo by tam mohlo byť ďalej. No, možná se mi nahrál na další otázku, která za mě je v tom novém systému, kde kratom bude teda regulovaně dostupný dospělým lidem a budeme tady mít teda nějakou uživatelskou populaci a budou třeba lidé, kteří zatím o tom nevěděli, zkoušet kratom. Tak máš ty nějaké myšlenky směrem k tomu, jak by se měly změnit třeba preventivní služby nebo služby harm reduction, tak aby vlastně reflektovali to, že tady máme nějakou, už dneska máme, ale budeme mít nějakou legitimní populaci uživatelů kratomu. Akože myslím si, že v prvom rade by sa to malo znormalizovať v spoločnosti určitým spôsobom, že dobre, tak keď tu pristupujeme takto k alkoholu a iným látkam, tak prečo by nejaká bylina z Indonézie mala mať iný prístup? Že nepozerať sa na ľudí ako na feťákov, keď to preženiem, za to, že si dávajú kratom na to, aby boli produktívnejší. To mi príde také strelenie sa do nohy, že dobre, tak tu budeme teraz pošpiňovať ľudí, ktorí len chcú, že funkčnejšie nejako Ta stigmatizace furt existuje. Že toto určite odbúrať. Zároveň akože by tu malo byť prepojenie s adiktologickými službami, 100%, aby bolo informovanosť o potenciálnych rizikách a hlavne pri mládeži, lebo tým, že tu, dobre, môžeme sa baviť o tom, že je regulácia na základe veku, ale stále sa potom bude tá mládež dostávať. Čiže aj v tomto urobiť nejaké kroky, aby deti sa potom nedostávali s tým, že a dobre, tak teraz toto mi dal kamarát a majte srandu, lebo aj keby je na tom balení napísané, že aké je teda rozumné množstvo, stále je to množstvo, ktoré je pre dospelého človeka, hlavne vyvinutého človeka, ktorý už má nejako celý ten systém zabehnutý a deti vo vývine by nemali príjmať nič, čo im nejako intenzívnejšie zasahuje do ich bežného fungovania toho vývinu. Čiže toto plus si myslím, že a to je veľké plus tej regulácie, že bude čistý produkt. Že vlastne zabezpečuje tá regulácia to, že každý produkt musí byť testovaný, každá šarža, že v tomto bude nejaká tá jasnosť, že aj množstvo alkaloidov v danom produkte, teda konkrétne mitragín, myslím, že tam je
vyčíslený na každom produkte, takže ten užívateľ bude vedieť, že čo teda do seba dáva a bude mať jasno, že dobre, tak nie je v tom nejaké ťažké kovy alebo nejaké baktérie alebo veci, ktoré by mohli byť potenciálne bezpečné. Čo akože je veľké plus. A myslíš si, že tohle, jako třeba těžké kovy a nějaká mikrobiologická kontaminace, že to jsou věci, které se třeba vyskytují dneska na tom trhu v nějakých produktech? Chcem dúfať, že nie. Ale mám informácie, že sú určité časti aj Indonézie, kde boli nejaké väčšie výskyty ťažkých kovov. A to je primárne nejaký ten, že južný juh Bornea, že tam sa v pôde nachádza veľké množstvo ťažkých kovov, tým pádom tento produkt je nepredajný. Ale aj tak sa tam kratom pestuje a niekam sa preváža, ale takže to testovanie je určite alfa omega plus. Akože videl som, akým spôsobom sa to tam suší a predpokladám, že mi ukázali len tie najlepšie spôsoby, takže nechcem vidieť, že aké zvieratá im behajú po tom kratome, ktorý sa suší na zemi na plachtách. Rozumím. Tak majú tam vtákov, Jasně. vtáci jedia, vtáci vykonávajú potreby, takže Souhlasím, ano. Myslím si taky, že pokud jde o produkty k lidské konzumaci, tak takovéto testování je úplně jako základ toho, co bychom měli požadovat. Dobře, já bych se tě možná ještě zeptala, co bude ta nová regulace znamenat pro prodejce. Jsou tam nějaké momenty, které nebudou mít úplně pozitivní dopady? myslím si, že sa veľmi, ak zostanú teda podmienky takto, tak sa prečistí ten trh a mám určitú obavu, že zostanú len tí veľkí hráči, že aj mnohí predajci sa vyjadrili tak, že skade padlo číslo 600 000 za licenčné poplatky a chce teda človek dovážať, spracovať a následne predávať. Plus ešte podmienka toho, že musíte mať kamennú predajňu, keď doteraz predávali len z e-shopu, pritom majú akože prevádzku zariadenú, že balia to hygienicky. A mám pocit, že doplatia na to tí, ktorí nemali tie automaty napríklad, že tí, ktorí k tomu pristupovali eticky a aj ľudia, ktorí sú vlastne súčasťou našej asociácie, vlastne overení predajci, tak pristupovali k tomu fakt, že poctivo a ostanú tak trošku teraz na odsud z toho, že dobre, tak musia zaplatiť veľké poplatky, plus je tu podľa mňa celkom nezmyselné jednotkové balenie, že 50 gramov, že mnohí si ho kupujú či už v tých menších alebo dokonca vo väčších baleniach, že tá variabilita v týchto množstvách je podľa mňa celkom niečo, čo robí rozdiel aj v tom spotrebiteľskom správaní. Zároveň premýšľam, že či je to teda naďalej rentabilné pre mnohých predajcov, že keď takýto vysoký poplatok, plus ešte tá kamenná prevádzka, o ktorú sa musí človek starať, že či tam predávať len ten samotný kratom, keď väčšinou majú ešte aj iné produkty, či už tie potenciálne zaradené do budúcna na ten zoznam, alebo ešte nejaké doplnky stravy, alebo nejaké ešte iné veci, tak ako som spomenul, tie trička napríklad. Čiže tu mám takú obavu možno v tomto. Dobře, co se týče teda té nové regulace a toho, že kratom bude legálně dostupný dospělým, jak ty říkáš, chtěl bys, aby se normalizovalo více to užívání. Myslíš, že takovýhle přístup společnosti nepovede ke zvýšení rizik a těch dopadů toho užívání kratomu? Nevidím dôvod, prečo by viedol. Akože, chceme, nechceme, ľudia vždy užívali nejaké látky a aj kávu sme objavili s tým, že dobre, tak ideme si to nejakým spôsobom podporiť naše vnímanie. Myslím si, že práve tá informovanosť bude slúžiť tomu, nazvem to celkovému blahu, že ľudia to nebudú využívať s tým, že idem experimentovať, ale naozaj budú vedieť, že čo to teda obsahuje, v akých kontextoch to používame, taktiež aj iné bylinky, ktoré sú bežne využívané, napríklad šalviu, tak viem, že ma boli v hrdle, tak si dám šalviu, lebo viem tieto efekty. Čiže nejaká takáto informovanosť spoločnosti podľa mňa skôr povedie k tomu, že dobre, tak niečo ťa bolí a nechceš si dávať nejaké ťažké medikamenty, tak si daj túto kúsok kratomu a uvidíš, že vlastne, aby nastal takýto stav, tak mám pocit, že
tí ľudia musia trošku začať vnímať to komplexnejšie, nie že toto je droga a tým pádom je to automaticky zlé. A ešte aj, že čo sú drogy. Akože mám rád taký pojem, že drogy sú to, čo berú iní. Takže... Jo, přesně tak. A tak zase se tím dostáváme k té stigmatizace, která vlastně tady figuruje ve společnosti i přesto, že třeba se nějaký ten přístup k látkám v oblasti té regulace mění, tak ty společenské změny jsou vždycky pomalejší, než to, že se udělá nějaká technicistní změna v legislativě. Dobře, za mě asi otázka na závěr. Doteď jsme se víceméně bavili o kratomu, nicméně ta nová regulace je vlastně taková skoro prázdná nádoba, když to tak řeknu. Umíš si za sebe představit nějaké další kandidáty na seznam psychomodulačních látek, které by tímto způsobem mohly být dostupné dospělým? Určite. Je tu viac látok, ktoré si myslím, že majú potenciál byť na tomto zozname. Jediná obava, ktorú tam mám, je, že či tá regulácia nie je príliš prísna pre také látky. Že aktuálne sa predávajú ako zberateľské predmety a to nie je úplne v pohode, lebo ako som spomenul, nie sú testované, je to tak nejaká šedá zóna. Ale neviem si predstaviť, že teraz by sa pod takýmito podmienkami malo napríklad predávať kana alebo kava, ktorá kava má že dlhodobú históriu a využíva sa na také že spoločenské príležitosti. A je to, že relaxant, ktorý človeka nezblbne žiadnym spôsobom, že také skôr uvoľňujúce. A keď sme sa bavili aj z Kava Coalition, ktorí práve robia nejakú edukáciu a takto zastupujú aj predajcov a bavili sme sa s nimi, že takúto reguláciu máme na stole a že pravdepodobne tam skončí aj kava, tak boli takí trošku sklamaní, že by tá rastlina s takýmto potenciálom, či už po tej spoločenskej, alebo aj tými účinkami a vlastne veľmi nízkym rizikovým potenciálom mala skončiť na takomto prísne regulovanom zozname. Boli, že radšej to nechajte teda len tak v šedej zóne, aby si to mohli ľudia dávať len tak, lebo predpokladám, že aj cena sa zvýhne, už aktuálne je káva pomerne drahá na to, že aké sú tam tie účinky a v akom množstve sa užíva, takže tu si myslím, že by to bola škoda. A práve neviem, že či to je postavené tak, že každá jedna látka bude mať v rámci tých prevádzacích predpisov aj iné podmínky, ale asi skôr nie. Myslím si, že to je zastrešené pod celým tým. Takhle, pokud bych tady mohla zazdílet svůj sen a svoji vizi do budoucna, tak já bych si právě představovala, že v té regulaci následně vzniknou různé kategorie látek, které budou mít různou přísnost té regulace. Některé budou mít menší přísnost, než je teď ta regulace, která se bude týkat kratomu, ale některé ji budou mít třeba vyšší. Jo? Například, kdybychom chtěli zařazovat do budoucna nějaké silnější stimulanty, tak že by tam třeba bylo nějaké poučení od člověka, který je třeba farmaceut, jo? Že by se to třeba prodávalo v lékárně a podobně. Myslím si, že některé látky, zejména třeba nějaké silnější psychedelika, tak zaslouží i nějaké poučení toho uživatele o tom, co to vůbec znamená si takovou látku dát, co se mu může stát a nemůže se mu stát a takhle, jo? Že prostě já si do budoucna představuju a myslím, že tady ten názor sdílejí i někteří lidé třeba z Ministerstva zdravotnictví, že by se to určitě mělo jako rozvrstvit a rozvrstvit by se to mělo právě podle charakteru toho účinku té látky, tak aby to odpovídalo těm možným rizikům a podobně. No. Nicméně teďka jsme právě v té první iteraci a dopilovávat se to bude až postupně následně. Každopádně vy jste dneska sledovali podcast Adifakta, hostem byl Slavomír Zich a bavili jsme se o kratomu a souvisejících tématech. Děkuji, že jsi tady byl s námi. Ďakujem, bolo to veľmi príjemné. A vy nás sledujte na našem YouTube kanálu Adifakta.